Ty moja, takže ty tvrdíš, že nový single Madony Hang Up je vlastne tvoj? Vyšetrovateľ ma predvolal v predmetnej veci ako svedkyňu. No a keďže vyšetrovanie ďalej prebieha, ja sa nemôžem k tomu vyjadrovať. Takže ty si myslíš, že tvoja vlastná nahrávka je Madonou len prestrihaná? Nikdy som nehovorila o tom, alebo nespochybňovala pravosť nahrávky. Ja som hovorila len to, že v médiách ukážka z tej nahrávky bola zostrihaná, to bola pravda. Takže s Madonou už nechceš spolupracovať? Predpokladám, že nebudem ani v budúcnosti. Tiež si myslím. No a ako sa ti nahráva tvoj nový album? Bola to úžasná skúsenosť pre mňa, veľká škola života. Našla som veľmi veľa spriaznených duší, ale stačilo mi a vrátim sa do školy. Hej, a čo na to vaši? Žiadni naši neboli. Oh, sorry, prepáč, to som fakt nevedel. Dobrá kosť.